Storočný starček vyliezol z okna do kín. Už vyše 8 miliónov kusov sa predalo z bestselleru Jonasa Jonasona Storočný starček, ktorý vyliezol z okna a zmizol. Mimoriadne úspešný aj na Slovensku, kde sa z neho predalo už vyše 20 000 výtlačkov. Hello. You, my son, are dead meat. If you want to kill me, you better hurry. I'm 100 years old. Prick. Storočný Alan Carlson očaril čitateľov svojim nezvyčajným životom, počas ktorého osobne zažil Mao Tse-tunga, Harryho Trumana, Winstona Churchilla, Michaila Gorbačova či Stalina. A drink first. Na predpremiéru filmu o storočnom starčekovi, ktorý je mimochodom najdrahším filmom v histórii švédskej kinematografie, prišla aj analfabetka, hrdinka novej Jonasovej knihy. Krstný otec Rastio Piško sa na ňu náležite pripravil. Si predtým ešte štýlovo dal švédske mesové guľky s kôtorovou omáčkou. Zaháňal som aj švédsku metlu, ale myslím si, že to už nepredávajú, nevyrábajú. No a dúfal som, že tu bude nejaký švédsky spol. Ale máme švédske kladky. Analfabetka, ktorá vedela počítať, je opäť úžasný príbeh o putovaní mladej Nombeko z Južnej Afriky až do Švédska a znova nechýba bomba, absurdný humor a neuveriteľné situácie, pri ktorých sa budete zabávať podobne ako na storočnom starčekovi. Tak už zostáva len zaželať, nech sa vám dobre číta a poďme Nombeko pokrstiť. Vzácnou tekutinou liečivou teraz túto knižku. Tak. A keby to bolo dievča, tak by sa to nepatrilo povedať, ale keďže je to knižka, tak poviem, nech sa dobre predáva.